Moje meno je Milan Šoška, som autorom YouTube kanálu a blogu o podlahách a v dnešnom videu si povieme viac o tom, aký typ drevenej podlahy sa hodí na podlahové vykurovanie a na čo si dať pri jej montáži pozor. Úvodom si teda poďme povedať najskôr, aké typy drevených podlah poznáme a ktoré z nich na podlahové vykurovanie sú určené. Takže drevené podlahy sa rozdeľujú do dvoch hlavných kategórií, a to, že sú celomasívne, perodrážkové alebo sú viacvrstvé. Čo sa týka celomasívnych, tie môžu byť v rôznych hrúbkach od 14 mm až po 22 mm. Tam pokiaľ by ste sa rozhodli pre podlahové vykurovanie, tak odporúčam tú hrúbku čo najtenšiu, teda 14, perodrážku, ale úplne ideálny stav je, pokiaľ sa rozhodnete dávať drevo na podlahové kúrenie, dávať podlahu viacvrstvu. Čo sa týka drevenej podlahy a podlahového vykurovania, tak ja som zastancom, aby bola použitá drevená podlaha viacvrstva, nakoľko tieto vrstvy sú lepené kolmo na seba a sily, ktoré vznikajú pri vykurovaní a pri tých tepelných šokoch, ktoré to drevo dostáva, sa tým pádom vyzrážajú. Tým, že máte jednu vrstvu nalepenú týmto smerom a druhú týmto, takže to drevo vlastne tie sily vynuluje. Viacvrstvé podlahy by sme mohli vo všeobecnosti rozdeliť do viacerých kategórií, to znamená, sú na trhu dvojvrstvé, tie sú do hrúbky zhruba centimetra alebo 12 mm. Potom sú trojvrstvé, tie sa hýbu vo väčšine prípadov 15 mm hrúbke, a potom sú viacvrstvé, ktoré sú doslova do písmena určené na podlahové vykurovanie a tie sú v hrúbke 12 mm a to je presne ten prípad, ktorý tu máme. Takže poďme sa bližšie pozrieť na zloženie takej viacvrstvej podlahy na podlahové vykurovanie. Máte možnosť vidieť, tu zo spodu je jedna vrstva, druhá, tretia, štvrtá, piata, šiesta, siedma a nášľapná vrstva je 8. vrstva. Takže skutočne každá vrstva tejto podlahy je lepená kolmo na seba a tým pádom nám toto zabezpečuje maximálnu rozmerovú a tvárovú stálosť tejto parkety. No a keď si ju otočíme z druhej strany, tak máte možnosť vidieť, že sú v nej zafrezované drážky. Tieto drážky mám na mysli, tie drážky sú tu urobené naschvál, není to nejaký nedostatok tejto podlahy a slúžia na zabezpečenie hlavne tvárovej stálosti tejto parkety pri podlahovom vykurovaní. No a poďme si povedať zopár rád, na čo si dať pri lepení drevenej podlahy na podlahové vykurovanie pozor. Takže prvou zásadou je úplne perfektne si založiť prvé línie tejto podlahy, pretože od tohto sa vám potom odvíja celá pokladka a tak bude vyzerať aj výsledný efekt po položení. Za mnou môžete vidieť, chalani akurát zakladajú tieto prvé rady. Vôbec úplne základnou vecou, než začnete klásť drevenú podlahu, je zmeranie si vlhkosti podkladu, respektíve betónu alebo nivelačnej stierky. Robí sa to takýmto prístrojom, teda ja používam tento, je to od firmy Wolf. Má zo spodu 2, 4, 6, 8 sond, ktoré medzi sebou komunikujú a vlastne na základe toho vyhodnocujú nejaký odpor a z toho podľa nejakého prepočtu vám displej ukáže, aká je zostatková vlhkosť podkladu. Takže prístroj priložíme a zatlačíme na podklad a vidíte, že momentálne má 1,5%. Takže poďme si to záverom zhrnúť. Ja odporúčam na podlahové vykurovanie viacvrstvu drevenú parketu určenú na celoplošné lepenie o hrúbke maximálne 12 mm.
No a čo sa týka pokladky, tak je nutné dbať na to, aby bol správne pripravený podklad, to znamená vyliatý nivelačnou stierkou, ktorá má patričné pevnosti, aby bola ideálna vlhkosť na stavbe, to znamená, nesmie byť podklad mokrý. No a konečný efekt závisí od toho, ako zručných montážnikov budete mať. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, kľudne mu môžete dať palec hore. No a ak nechcete zmeškať ďalšie videá na tému o podlahách, tak sa prihláste na odber môjho YouTube kanálu v linku nižšie dole v popise pod týmto videom. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa. Dovidenia.